Vítam vás pri ďalšom vlogu. Budeme v podstate plynulo pokračovať, respektíve nadviažeme na ten predchádzajúci. Možno sa pýtate, alebo vás zaujíma, že čo sa dá vlastne voziť v januári alebo v takomto síce peknom, ale zimnom období. Je to vlastne tak, že momentálne pracujeme hlavne na tom, aby sme boli dostatočne pripravení na obdobie presne takto o rok, respektíve na zimu 2022-2023. To znamená, začíname si pripravovať drevo na budúcu zimnú sezónu. Tak sa poďme pozrieť na to, že z akých krokov tento proces pozostáva. No, aby sme mali čo štiepať, potrebujeme aj nejaké drevo, takže práve som prišiel do lesa, čaká ma táto kôpka. Tak si tu niečo ponakladáme. Máme naložené, takže môžeme ísť odniesť. Ďalším krokom potom, čo sa drevo dovezie, napíli a naštiepe, je, že ho ukladáme pod strechu, aby sa vysušilo. Následne, keď sa vysuší, čo je samozrejme niekoľko mesiacov, v tomto prípade optimálne aspoň 6, sa drevo začína baliť. Tu za mnou môžete vidieť nový produkt, ktorý prinúne čustú do našej ponuky. Je v podstate drevo v brašnových vreciach a plus jedničky, tie už poznáte. Môžem v podstate už teraz prezradiť, že tento rok prídu v novej, trošku vylepšenej forme, aby to bolo ešte komfortnejšie a ešte viac je tak užívateľsky prístupnejšie.
ďalšou novinkou v ponuke sú rozkurovacie triesky, ktoré v podstate síce vznikajú ako odpad pri štiepaní dreva, ale ručne ich triedíme, vyberáme tie najkrajšie kúsky, vysúšia sa, zabalíme ich a v takýchto balíkoch si ich môžete od nás objednať. Tak nech sa páči. Sledujete už dlhšie, určite poznáte naše debničky s palivovým drevom. Od troch kusov to aj nosíme, takže dnes ideme k zákazníkovi, ktorému doplňame vždy takto po troch kusoch, aby mu to nezaberalo veľa miesta. Zimu to plus minus 3-4 týždeň, niekedy aj mesiac vydrží. Takže takto to vyzerá. Takže to, čo ste vlastne doteraz videli, je predaj palivového dreva formou balených vriec alebo debničiek. Ešte sa určite k tejto forme vrátime, respektíve do budúcna ju plánujeme rozvíjať, keďže ide jednoducho drevo s maximálnym komfortom, bez roboty, bez špiny, bez námahy. No ale samozrejme je u nás aj tá klasická forma, ktorú určite poznáte, a to je v podstate predaj voľne sypaného palivového dreva. To sa štiepe rovno na auto, to už ste videli, respektíve znova si to trochu pripomenieme. Aby to nebolo len o dreve, ktoré som vám ukazoval, ktoré nosím prevažne v tomto období, tak už nám začala pomaličky aj sezóna záhradných prác, čiže začínajú sa vyvážať konáre za záhrad. Prvú fúru už mám túto za sebou, budem sa sem ešte vrácať do tejto záhrady, keďže sa to nezmestilo na jednu, takže koľkého dnes máme? Tuším 14. čiže máme polku januára a v podstate môžeme si do kalendára zapísať, že Prvá fúra konárov sa už vezie, lebo je to v podstate jeden z najčastejších vozených nákladov, najmä teda, že v letnej sezóne spolu s drevom sú to rozhodne, že dve topky, ktoré vozí. Mám za sebou aj poslednú tohto týždňovú fúru, palivové drevo vyvezené, a v podstate mám za sebou aj celý pracovný týždeň. Chcem sa vám poďakovať za všetky lajky, odbery, pozretia a tak ďalej, ten čas a energiu, ktorú ste venovali prvému vlogu. Ďakujem. Stále platí, že čokoľvek vás zaujíma, pýtajte sa, čo by ste chceli vidieť, napíšte do správy alebo do komentára. Ďakujem už aj za prvé podnety, ktoré som dostal. Už nad tým rozmýšľam, ako ich zapracovať do videa. Ďakujem. No a mal som tam ešte jednu takú poznámku, ktorá sa mi dostala, že mohol by som sa viacej usmievať. Mohol, aj sa budem, keď budem mať aspoň 100 odberateľov na YouTube. Dobre? Žartujem, samozrejme, nebudem sa ani potom. Takže ďakujem a vidíme sa o týždeň pri ďalšom vlogu. Pekný víkend, pekný týždeň.